Amazon chce robotmi ušetriť 500 000 pracovných miest, vlastne viac ako 500 000. OpenAI predstavilo AI prehliadač Atlas a prečo je vraj Xiaomi nový Apple. Vítajte pri podcaste Link z produkcie SK Podcasty.sk o technologických novinkách, dianí vo svete umelej inteligencie, sociálnych médiách a otázkach o budúcnosti nových technológií. Moje meno je Dávid Tvrdoň. A ja som Vlko alebo Marian Vlčák a čítal som na sociálnych sieťach, že som súčasťou Link 2.0. Link rastie s počtom moderátorov. Keď pribudne ďalší, čakajte Link 3.0. Reakciu. Získate prístup k plnému obsahu podcastu Link a bez reklám stačí ísť na linkplus.sk a vybrať si mesačné alebo ročné predplatné. Dostanete prístup k vlastnému feedu bez reklám a jeho možné spojazniť aj Spotify a všetkých iných podcastových aplikáciách. Choďte na linkplus.sk. Partnerom podcastu Link na tento mesiac je XTB, investičná platforma na nákup akcií, ETF fondov a kryptomien. XTB spustil kampaň Freestock, to znamená, že každý novootvorený účet dostáva teraz akciu úplne zadarmo. Jediná podmienka je ľubovoľný vklad na účet. Link na registráciu nájdete v popise tohto podcastu. Práce a signálmi svietil žltým. Internet fungoval, ale nie všade. Nakoniec toho vysvetlo, že Amazonu vypadlo dátové centrum US East 1. Mne našťastie nešiel len ten signál a neviem, čo to o mne svedčí. Čo o tebe, David? Čo tebe nešlo všetko? Dobre, mne toho išlo veľa. Čo mi nešlo, bola v podstate len Canva, ktorú relatívne často používam nielen pre tento podcast, ale aj pre všelijaké iné práce, ktoré mám v živote. A ešte nešiel, myslím, že Spotify a niekto sa ozval, že mu tiež niečo nešlo. A keď už som vlastne počul niekoho ďalšieho povedať, že tretia služba nešla, tak som sa rýchlo išiel pozrieť, že čo sa stalo na web a tam hneď vlastne svietilo, že vypadol Amazon. A to už tak cítiš. Podľa mňa cítiš. Podľa mňa dnes už cítiš, že niečo sa stalo, lebo že vypadne Amazon, lebo sa ozve viac ľudí v tvojom okolí, že niečo mi nejde. A tu je zaujímavé to, že prečo to nešlo. Ako vždycky, ako my developeri hovoríme, že za všetkým hľadaj výpadok DNS, tak to bolo aj v tomto prípade. A teda pre ľudí, ktorí nevedia, čo je to ten DNS a prečo to tak často vypadá a prečo to byť problémy, mám takú analogiu s knižnicou, že keď chceme požičať knihu, tak zájdeme do lokálnej knižnice a spýtame sa toho knihovníka tam, že chcem slovenskú knihu o niečom. A teraz ten knihovník príde, dvihne telefón a zavolá do ústredňa Slovenskej správy kníh a spýta sa, že chcem takúto knihu, vám povie, no tak to bude v políčke tam a tam. A keď potrebuje česku, tak zavolá na ústredie českých správy kníh a ten mu povie, že to je tej poličke. Ešte mu tam pridá informáciu, že vieš, aby si mi nevolal každú chvíľu knihu, tak si zapamätaj, že tá kniha sa nachádza v tej poličke. A to je ten problém aj s tými našimi servermi, že keď sa toto niekde pokazí a dostane ten zákazník alebo aj ten server, alebo ten tiež používa DNS, informáciu o tom, že tá knižka alebo tá služba sa nachádza na zlej adrese, tak tam príde a tam tá služba nie je a on čo má teraz spraviť. Tak znova zajde za tým knihovníkom a spýta sa, a daj mi, bola to zlá, skús mi to dať ešte raz. A ten knihovník povie, no ja tu mám 5 minút, ti mám hovoriť, že je to táto polička, tak ty zasadíš do tej poličke, lebo tie stroje sú také strojové. Zasa pozrie to poličky, tam to nie je. A takto to opakuje, až sa to celé pomaly zrúti ako dom Česká rad. A opraviť to hlavne kvôli tomu, tej informácii o tom, že si to máš pamätať, aby tie DNS servery neboli zahltené tými všetkými requestami, tak to trvá potom nejakých pár minút. V tomto prípade teda Amazonu trvalo asi 75 minút, kým zistili, čo je za problém a kým to začali informovať o tom, že to fixnú. Dobre, ale povedz mi, že kde sa to pokazí? Že to pokazí človek, alebo len akože... Väčšinou je to zlá konfigurácia. Niekto tam dá informáciu tomu hlavnému knihovníkovi, ktorý vlastne je zodpovedný za to, v ktorej poličke sa má nachádzať tá informácia, že tam sa to pomýli a povie, že tak vedľajšia polička. Treba to môže byť akože na poličke vedľa, ale keď tá služba tam nedostane tú informáciu, ktorú potrebuje, tak proste urobí tzv. Retry. A skús znova a znova a znova. A keď sa to nepodarí, tak znova sa spýta DNS-ka. Tak tá služba samozrejme tým, že sa tam snaží dostať, tak neodpovedá na nejakú inú službu. A na tej službe je zavesená iná služba, iná služba. A väčšinou na tom datacentru ASIS, to je asi jedno z najväčších, tam bežia tie služby, ktoré robia identifikáciu toho užívateľa. A keď spadne identifikačná služba, tak potom sa to celé zrúti ako dom Česká rad, lebo jednotlivé služby nevedia overiť, či si to ty, a tak nevedia ti ani poskytnúť žiaden obsah. Znamená to potom, že tam robia vlastne najväčší makači? Dnesko je to akože,
To sú tí najväčší odborníci, ak sa u nás hovorí. Dobre, ale ja vlastne tú tému som chcel zaradiť, alebo sme chceli obidvaja zaradiť z viacerých dôvodov. A ten môj dôvod je, že na jednej strane je dobré, že ten Amazon nevypadáva často, lebo beží na ňom veľká časť internetu a vždy si to v podstate človek uvedomí. Podľa mňa tak raz za rok im to vypadne. Nie toto datacentrum, ktoré vypadlo teraz, nie akože také, že niektoré z tých, ktoré majú, im raz do roka alebo raz za 2 roky. Akože nie je to, že úplne často, ale vždy, keď sa to stane, tak v podstate o tom vie celý svet. Dostane sa to na titulky všetkých médií a dostane sa to aj do večerných správ a je to v podstate ako keby veľká vec. Vždy, keď sa to stane, tak moja myšlienka je, že je to vlastne dobré, že máme tak centralizovaný ten internet. Čo akože odpoviem si sám, že podľa mňa nie je. A na druhej strane, že máme inú alternatívu. Ako z pohľadu mňa ako developera je, že je veľmi ťažké zabezpečiť tú robustnosť. Lebo na to, aby som treba vytvoril robustný kód, to sa dá, ale ten beží na nejakých serveroch a tam zasa musí niekto spravovať a ten musí zabezpečiť, aby ten server bol robustný, a aby si to nejako škaloval a ten Amazon ti to dá takto, akože vieš, že bez toho, aby si ty musel platiť za nejakých ďalších ľudí, tak oni dajú. My máme tých ľudí, my to vieme robiť, máme robiť efektívne, lebo nás je veľa a namiesto toho, aby si ty musel človeka platiť na polú väzku, čo je problém zohnať, tak my ti dáme toho človeka, čo sa o to postará. Staráme sa o to my, je to pre teba služba. Tým vlastne šetríš, akože väčšina tá firma tým šetrí náklady. Samozrejme narasteš do nejaké veľkosti, kedy zistíš, že no už platím tam tak veľa, že sa nám to neoplatí. To bol nedávny príklad služby Hej a všetky tých ostatných, ktorí vlastne odišli. Stále ešte tam majú nejaký pár vecí, stále niečo platia, ale pre nich to boli miliónové náklady ročne. S tým, že ten vlastný server je lacnejší. Ale táto treba tých ľudí. Čiže od nejakej veľkosti už teoreticky rozmýšľaš nad tým, že či sa ti to odplatí, neoplatí. A potom máš tam však stále konkurenčné služby, nie? Máš tu Azure od Microsoftu, máš tam Google Cloud. Po novom sa vlastne tlačí do toho priestoru pomerne intenzívne aj Oracle, najmä ako keby vplyvom AI. A potom sú tam takí tí strední v podstate akože poskytovatelia, ktorí robia niektoré akože špecifické služby. Amazon má v podstate že všetko, nie? Že keď chceš hocičo roztočiť, tak oni to už majú to prostredie na to. No boli prví. A ináč zaujímavosť je, že v Európe je jeden z najväčších poskytovateľov cloud služieb Lidl. Lebo tým, že tam patrí Kaufland a Lidl a ešte nejaké ďalšie veci, tak oni si to začali hostovať tie sami a tým pádom zostali, keď už to robíš chceš to robiť dobre, tak ti zostane, že tiež mám tých ľudí, tak prečo ich nevyužiť na to, aby som to prepredal ďalej. No a čo bola ešte otázka, som zabudol. No nie, tá otázka je, že či to teda považujeme za bezpečné, nebezpečné a že či sa s tým vôbec dá niečo robiť do budúcna. Iné ako že v podstate akože čo, že tretina internetu stojí na Amazone? Európa má teraz takúto iniciatívu, že aby sme neboli závislí len na tých cloudov z Ameriky, lebo aj keď Microsoft sa snaží akokoľvek, aby tu tie datové centra boli nezávislé, majú na to nejaké akciovky, stále môže prísť ten rozkaz hora, že zverejní tie svoje nejaké dáta, čo oni povedali, že akože nakoniec by asi museli nejakým spôsobom, keby to prikázal nejaký taký najvyšší súd, bol by to precedens, ale asi by to museli. A tak Európa sa snaží podporovať to, aby sme mali takých tých lokálnych. A tam je taká vec, že ako vytvoriť si nejaký vlastný server a ako datové centrum, vidíme napríklad v Čechách je tam Seznam, ktorý má takéto, má viac tých datových centier, čiže od toho cloudu je ako keby nezávislý. Ale z nášho pohľadu developer, akože spraviť multi-cloud riešenie je ešte zložitejšie. Každý ten cloud má tie služby, sú väčšinou špecifické, a nemá to ten ekonomický zmysel. Takže vždycky ideš na tie náklady a dáš to do iného cloudu, vyberieš si niektorý, alebo máš ten rozsah a máš na to, aby si zabezpečil tých ľudí a pôjdeš do vlastného datového centra. A nemyslím si, že tam bude sa na tom niečo meniť. Stále je to lacnejšie mať tie cloudové služby. Tak ono je to otázka v mojej hlave, najmä po minulom linku, čo sme sa rozprávali o tých nerastných surovinách, k tomu mám ešte 2 poznámky, tak v mojej hlave je to vlastne otázka ako keby bezpečnostnej stratégie v podstate kontinentu, alebo
federácie alebo proste Európskej únie, lebo jasné, že teraz ťa to nepáli a v podstate keď niečo hrozilo v minulosti, takmer vždy sa to akože vyriešilo diplomatickou cestou, ale čo ak by sa to nevyriešilo diplomatickou cestou a akože v hlave myšľa, že presne ako ty spomínaš, že však máme tu nejakých malých hráčov, ktorí by potrebovali ale že veľa investovať, aby naškálovali svoje riešenia a svoje podmienky. No, keď to chceš robiť, aby si ochránil, tak potrebuješ do toho ako proste vláda, proste ako únia, naliať miliardy. Čiže niekto by musel prísť a povedať, že dobre, tak teraz tu dávame na stôl 10 miliard, urobíme nejaké akože výberové konanie, či už to bude Lidl, alebo Seznam, alebo niekto ďalší. Predstavte projekt, vám dáme a vy budete ako keby, že náš Amazon Cloud akože backup. Len toto, čo som ja popísal, že to je že roky. Ale to máš ešte iný pohľad. Sú tie stredné a malé firmy, ktoré neviem, akým spôsobom by museli dotovať, lebo napríklad na ten Amazon a Azure zložil odborníkov ľahko. Na taký nejaký menší cloud, ktorý by bol kvázi neštandardizovaný, tak by si musel nejakých odborníkov najať si. A to by ťa stalo peniaze. A toto asi bude oveľa dôležitejší tá otázka, čo bude zohrávať túto rolu, ako prinútiť tie menšie a stredné firmy, aby odišli z tých veľkých hráčov. Aby tam bude buď tá národná hrdosť, alebo ten strach toho, alebo môže byť aj prísť aj zákon, nejaké európske nariadenie, že musíš to zabezpečiť, aby tie naše lokálne dáta fakt neboli u toho zahraničného poskytovateľa niekde uložené. Niečo ako GDPR ešte prísnejšie. Tam je tá otázka, opäť dostanem sa k tým nerastným surovinám, poviem hneď, čo som chcel povedať, respektíve tým vzácnym minerálom, kovom vzácnych zemín, o ktorých sme sa rozprávali minule. A jedna z myšlienok, čo som vtedy odporúčal ten rozhovor s tou vlastne pani profesorkou, respektíve doktorkou, tak ona vlastne hovorila, že jeden z nápadov je nie zastropovať, ale vlastne opak zastropovania je, že proste že dať minimálnu cenu. Že ty dáš proste minimálnu cenu, ktorú musia platiť aj tí, ktorí to poskytujú vlastne zvonka, nielen znútra. Čiže tým v podstate vieš ako keby kvázi dostať na nejakú úroveň, že dobre, aj keď vaše služby sú, povedzme, vedia byť lacnejšie, jednoducho u nás ich nemôžete predávať až tak veľmi pod cenu, lebo my tu chceme niečo vybudovať a proste nepôjde to. Len samozrejme, teraz keď toto počúvajú nejakí poslucháči, tak akože muselo sa im akože zježiť všetko perie a chlpy na tele, lebo proste akože áno, že to je, že regulácia do toho zasahuje, ale proste, že za mňa tiež by sa mi to akože nepáčilo navždy. Dočasne by som to vedel prežiť, ak by to bolo, ale je to, že proste akože dobre, že ideme sa voči niečomu brániť. Ale tá otázka ešte, čo som chcel vlastne to doplnenie je dôležitá vec, čo som zabudol povedať pri tých tých kovoch vzácnych minerálov, čo je akože dosť dôležitá vec, tak vlastne v tom rozhovore ona rozprávala, že dobre, že sme sa rozprávali, že ako sa voči tomu brániť, že vybudovať teda vlastné bane a začať to akože procesovať vlastne, aby si sa akože nespoliehal len na Čínu. A ona v tom rozhovore hovorila, že dobre, že koľko trvá taký ten proces. A ona, že že bežne trvá takých 17 rokov, kým sa akože vybuduje baňa, procesy, vrátane všetkých tých regulácií a keď si v vyspelej krajine, tak dokonca akože dlhšie. Čiže preto ja hovorím, že za mňa je to taký, že vždy, keď sa to stane wake-up call a druhá vec je, že nemáme to pod kontrolou, keď je to v Spojených štátoch. Ideme na ďalšiu tému? Alebo si chcel niečo ešte dodať? My máme ešte takú otázku, čo sa vždycky, keď sa stane takýto prípad, ktorú akože tým ľuďom, ktorí sú zodpovední vo firmách, za tie cloudy, vždycky také vystane, že čo sa stane, čo by sa stalo tej firme, keby ten AWS cloud nenabehol. Akože môže sa stať, hej? A že aké to má potom tie dôsledky pre tú firmu, že by naozaj nedobehol. A že či máš používať zone redundancy, alebo ešte aj ten cloud redundancy, alebo máš byť vždycky pripravený niekde mať lokálny backup. To je také akože taká tá otázka, čo ti prebehnú ako mňa, akože človeka za to zodpovedného zimom nejaký po chrbte. Ale my to máme akože, hej, pre istotu, lebo už nás to raz poučilo. Ale tie ostatné firmy, čo sú čisto cloud, je to akože také
niečo, čo ťa môže zraziť na kolena. Dobre, ďalšia téma. OpenAI predstavilo dlho očakávaný AI prehliadač, volá sa Atlas. Doteraz keď sme aj v podcaste rozprávali, tak spomínali najmä AI prehliadače Dia od The Browser Company alebo Comet, asi populárnejší od AI platformy Perplexity. Ak niekto používal Comet od Perplexity, čo vlastne Perplexity to začalo pomerne agresívne pár mesiacov dozadu by som povedal tak tlačiť, že aby si všetci stiahli Comet a používali prehliadač Comet a cez to pristupovali k Perplexity. V podstate ten Atlas je niečo podobné, založené na Chromium od Google a postavené, ak by si nepoužíval toho vbudovaného AI asistenta, tak je to isté ako hociaký ako keby prehliadač, v podstate by si to ani akože nerozlíšil. Ale to rozlíšenie je, že je tam vbudovaný AI prehliadač a teraz ako keby niekto by sa mohol spýtať, že dobre, ale tak v čom je to rozdielne oproti bežnému prehliadaču, keď aj v bežnom prehliadači, keď niečo robím, napríklad Edge tiež má už vlastne kopilota, že si môžeš proste akože niečo sa spýtať a tak ďalej. Malo doteraz, keď si to otvoril v prehliadači a nie v aplikácii si to používal. Predpokladám, že ChatGPT nemá apku na Windows desktopovú. Nevieš. Používam cloud, takže s tým až nie som taký oný. Ale oboznámený, ale je to zaujímavé napríklad, ja viem zo svojho pohľadu, používam Edge a je tam to tlačítko kopilota. A veľakrát sa mi stane, som si zvykol, že už tam klikneš a máš tam hneď priplnené tlačítko, že summarize article. A hneď ti to spraví. A dokonca z nejakého dôvodu vie, že som Slovák, takže mi to dá po slovensky. Takže mi to zosmierzuje po slovensky. A to si tak zvykneš, že je to taký, že ten prvý krok a potom už tak mu niečo napíšem, už keď tam máš to tlačítko a tak ťa pomaly dostanú do toho kolobehu, že už stále menej a menej sa spoliaš na to, ako klikáš. A oni tam nedávno uviedli aj to, že vie v rámci viacerých tabov, že si naotváraš nejaké produkty vedľa seba, toho kopilota sa spýta, že dobre, tak čo na tých záložkách mi ich porovnaj. Normálne sú z iných obchodov. Takže on si vyťahne ten obsah a porovná. Takže akože je to veľmi návykové. Viem si predstaviť, že pre tých ľudí, ktorí hlavne používajú ChatGPT, prejdú na ten prehliadač. A tuto je to veľmi zaujímavé z pohľadu Google, ktoré vlastne ten Chrome vyvíja, hlavne preto, aby tí ľudia chodili na ten search. A neviem, nepoužil som ten OpenAI, ale má tam niekde Google Search. Ako keď si normálne zvyknutý prehľadači, napíšeš do toho príkazového riadku nejaký text, tak použije Google Search. Ako to funguje v tom OpenAI prehľadači? Priznám sa, že neskúšal som to, že či ma to vôbec akože vie pustiť na Google, lebo keď si tam otvoríš nový tab, tak ten nový tab nie je je v podstate ako keby, že príkazový riadok, ale aj zadávací riadok v jednom. Čiže ak tam zadáš príkaz, tak ti to akože dá odpoveď. Ale teraz som tam napríklad zadal Google a hneď mi to rozpoznalo, že aha, dobre, tak ty chceš ísť na google.com, takže mi to otvorilo tab, záložku, že google.com, čiže pustilo ma to na Google, ale rovnako ako v Chrome, že keď si otvoríš tab, alebo aj v Safari, alebo v inom prehliadači, tak väčšina ľudí má nastavený Google vyhľadávanie a ide vlastne na Google, ak nezadáš URL, odkaz, ale vlastne tieto AI prehliadače idú priamo, majú nastaveného to chatbota. No a to je teda to, čo vlastne zmení ten trh, teda podľa mňa, že tí ľudia vlastne prestanú chodiť na Google, čo je pre Google zlé a oni predpokladám, že nebude dlho, keď sa takéto niečo do Chromu dostane. Ale neviem, už tam asi je ten Gemini už je integrovaný na tých mobilných telefónoch, ktoré robia tak akože rýchlejšie. A tam už veľa ľudí vlastne ani do Chrome prehľadača nechodí, používajú len nejaký ten Gemini vyhľadávanie Google a kliknú si do toho a už vlastne pre nich ako koncept prehľadača záložiek prestáva existovať. Predpokladám, že také niečo, aj keď po malšej miere sa stane aj na tých desktopoch, že tí ľudia, ako teraz si zvyknutí tie záložky preklikávať, tak už sa budeš len pýtať. Alebo nejako pokračujú v tom, čo som robil naposledy, čo je napríklad super vec, ak to dokáže, že si pamätá, on má nejaký memory. A keď si niečo rozrobil a prídeš do toho prehľadača spätne a budeš chcieť teraz pokračovať a máš tam otvorených 100 tabov a on zistí, že v ktorom to chceš pokračovať, to by malo byť tiež veľmi užitočné.
Funguje to ako normálny prehľadač, čiže čo chceš si pamätá, keď si to nastavuješ, on to funguje tak, no, ideš si to poviem ešte, že pozrel som si a ChatGPT má Windowsovú aplikáciu, takže má aj desktopovú Windowsovú aplikáciu, ChatGPT nie len na Macoch, som sa bál, že je to len na Macoch, lebo napríklad na Macoch ChatGPT používam ako aplikáciu, lebo to má naozaj dobrú aplikáciu, naozaj spravili akože super aplikáciu. Napríklad, že Gemini nemá aplikáciu na Mac a používam to v podstate ako webové okno. Claude má webovú aplikáciu a tiež je akože veľmi super. Mám pocit, že keď to má akože natívnu aplikáciu, využívam viac, ale to len poznámka vedľa. Čo som chcel k tým AI prehliadačom ešte za seba povedať je, a najmä k tomu Atlasu, tak ono to funguje tak, že stiahneš si to, ideš si to nastaviť, dobre, čiže on ti to povie, že vítaj, nový prehliadač, otváraš si tam žiadny profil, on ťa vlastne vyzýva, aby si sa prihlásil svojim ChatGPT účtom, čiže ako keby predpokladá, že máš ChatGPT účet, alebo ponúkne ti, aby si to vytvoril. Potom ti povie, že chceš naimportovať záložky. Dobre, tak naimportuješ záložky. Potom to od teba chce, aby si mu dal všetky možné prístupy, aj tie, ktoré máš pocit, že by si mu nemal dať, ale tak si to vypýta. Samozrejme, keď ideš na neho, tak sa ako keby prihlasuješ do rôznych služieb. Má to samozrejme zapamätávanie si hesla ako ktorýkoľvek iný prehliadač. A čo je vlastne ten ešte, čo oni dali od začiatku, taký ten gamifikačný moment do toho Atlasu OpenAI dali, že ak si ho nastavíš ako hlavný prehliadač vo svojom zariadení, vo svojom počítači, tak ti na 7 dní akože boostnú, akože pridajú akože rýchlosť nejakej, ja neviem, že či ti zvýšia limity alebo niečo, jednoducho ako keby, že 7 dní dostaneš niečo extra. Čiže potom ty po 7 dňoch si to môžeš nastaviť naspäť, ale v podstate je tam taká ako keby hra, že ak si to adoptuješ a 7 dní budeš intenzívne využívať, tak možno sa časť ľudí na to namotá, budú takí, že toto budem mať svoj primárny prehliadač. A teraz tie otázky, že prečo by si to chcel mať ako primárny prehliadač je, vieš ísť, to čo si povedal ty, že ten Edge robí, tak to je v podstate taký ten základný AI prehliadač, to čo robilo aj Dia od The Browser Company. Že viete prečítať všetky záložky a spraviť. Ten Comet od Perplexity už ide ďalej. On má už v podstate sebe agentické AI, to znamená, že on môže ísť na ten web a celý ho a začať tam ako keby vyklikávať. Čiže to je predpokladám... Prosím? S tvojimi heslami, ktoré si tam uložil. Ty si tam musíš zadať heslo. To sa môže stať, že? Ty si tam musíš zadať heslo. Ešte. Áno, dostanem sa k tomu, lebo som to testoval. Čiže ty teoreticky mu môžeš dať akože Excel so svojimi heslami a že neotravuj ma, tu si len nájdi, keď sa chceš prihlásiť, ale to by som nerobil teda. Chcel som do nejakých akože služieb, kde sa aj prihlasujem, mu dať prístup a že čo mi dokáže. Tak napríklad dal som mu, že do Voltu a že vyklikaj mi nákup. A nepovedal som mu nič. Ten príkaz bol, že choď teda už som mu otvoril Volt a hovorím, že tu mi vyklikaj nejaký nákup, ale ešte to nekúp, len mi to priprav do košíka. Chápeš, to je proste akože veľa vyklikávania, keď chceš. Že bežný rodinný nákup pre 4 osoby, nemáme žiadne základné potraviny. A tak on išiel a pozeral som. To vieš, keď si prvýkrát kúpiš robovysávač a pustíš ho doma, tak si založíš ruky a pozeráš na neho. Čiže prvýkrát neušetríš čas. Keď sme si kúpili 3D tlačiareň, tak sme tiež celý deň pozerali, ako to robí to vrstvičku po vrstvičke. Takto 4 ľudia na to. Čiže ty ho necháš a on že a spýta sa ťa, že či má povolenie ísť robiť to, čo si mu zadal. Takže ty áno a teda ide. Takže zrazu začne ti vlastne preblikávať trošku tá obrazovka, potiahne sa takým v podstate takou textúrou, aby ti to naznačilo, že on to celé akože číta a potom sa tam začne normálne tá myška hýbať bez toho, aby si ty hocičo robil a vidíš, že on číta ten web a teraz ide, že aha, dobre, tak čo začínaš prvé? Tak ideš pečivo, takže idem do pečiva, v pečive nájdem chlieb, tak zobral kváskový chlieb, ťukol. Potom čo ďalej? Vajcia, tak išiel nájsť vajcia, vždy išiel vlastne cez to vyhľadávanie, akože tak základne a trvalo mu to ako keby nejaký čas, ale normálne ten nákup akože pripravil mi do košíka. Ja by som asi zvolil nejaké iné veci. Ak by som mu dal to zadanie tiež lepšie a povedal mu, že
no vieš čo, tam je nejaká história objednávok, tam už budeš vidieť, že čo som ja objednával v minulosti, vles tam a správ to, teda pozri si a inšpiruj sa a podľa toho to nakúp, tak asi by to spravil ešte ako lepšie. To čo je? Skočiť do reči, vytlačil som si aj cedulku. Že tie AI agenti nás učia taký ten spôsob, ako to vychovujú deťov, vieš. Normálnemu človeku by si povedal, že urob toto, ale tomu dieťaťu musí všetko tak akože vysvetliť. Že sa znova dostávaš do tej rodičovskej fázy, že keď urobíš niečo, ale nemôžeš to len tak urobiť. Musíš to robiť presne v takomto poradí, takto, toto najskôr, toto potom. A potom nezabudni na toto, je to akože veľmi dôležitá vec. Toto mi príde akože zasa taký ten návrat ako pre nás, čo už deti vyrastajú znova, ten návrat do toho. No? Počúvaj, ale na rozdiel od toho AI, to tomu dieťaťu musíš povedať 300 krát, niekedy aj za deň, a tomu AI stačí mu naozaj povedať raz a on si to akože hodí do toho memória a zapamätá. Pri tom tasku mu to musíš znova zopakovať a znova mu to presne vypísať v takomto poradí, takže je to úplne to isté. Nie, to ti hovorím, že keď ideš už potom druhýkrát urobiť ten nákup, tak mu povieš len, že správ to jak minule a on to má proste akože zapamätané, lebo má proste akože to memory. Takže toto tam jednoducho je. Nie, že by som chcel z našich detí vychovať akože AI robotov, ono to je na niečo dobré, že sa to stále pýtajú. Som spomenul na ten vtip, že kúp ten programátorský, že s tým if, že keď prídeš do obchodu, kúp chleba a keď budú mať vajcia, tak 20. Takže doniesie domov 20 chlebov. Poznám. Ešte, aby sme ukončili tú tému, tak ja poviem, že Chrome chcel tiež predstaviť AI prehliadač, ale teda Google chcel predstaviť AI prehliadač verziu Chromu. Zatiaľ to nestalo, nevieme ani dátum, kedy to chcú spraviť. Nejakí ľudia to už testovali, alebo proste testujú, to je to v nejakom programe, ale jednoducho to nevypustili. V tomto je napríklad ten už Edge ako keby ďalej, že aspoň má to, čo si ty povedal, že toho vstavaného chatbota, čo za mňa nie je úplne, že AI prehliadač. AI prehliadač je, že presne ja mu niečo poviem a že on ide robiť. V podstate som videl také demá a niečo som skúšal, že ideš, že v podstate má to nahradiť tvoju prácu. Hneď sa dostaneme akože aj k rizikám, ale to nahradenie práce je, že v podstate ono je to už teraz akože vie robiť dostatočne dobré veci, aby to vedel nás nahradiť nejakého, že brigádnika, dobre? Čiže napríklad máš také zadanie, že niekomu som nedávno rozprával, že predstav si, že máš BOZP test. Tak normálne ho môžeš povedať, že choď ho vyplniť. Tak on by normálne išiel a vyplnil test. Alebo aj hociaký test do školy. Videl som jedno demo, kde niekto dal akože kurzový test, ktorý trvá akože vyplniť, trvá že pol hodinu človeku vyplniť, že jemu to trvalo teda že 25 minút, čiže nebolo tam až také ušetrenie, ale pritom, kým priemerný človek ten test vyplnil na 75%, tak ten Atlas to spravil na 98%. A ty nemusíš byť pri ňom. No on sa hýbe, kliká, ďalej. A tá výhoda je, že ty mu môžeš povedať, že tuto sprav niečo, otvoríš ďalšiu záložku, tuto sprav niečo ďalšie, on bude robiť tú ďalšiu záložku. Že ty môžeš mať akože 50 záložiek otvorených a nevadí, že on to robí v podstate tak dlho alebo len možno o niečo kratšie ako ty, ale on to robí bez toho, aby si to ty musel robiť. A niekedy sa ako keby zasekne a tak ďalej, ale akože podľa mňa to budú zlepšovať a takže je to celkom akože scary, že čo to akože už dokáže teraz urobiť. Ale ten problém je, že veríš OpenAI natoľko, že by si im dal kľúče od miešačky do svojich profilov sociálnych sietí, e-mailu, bankového konta, e-shopov a tak ďalej? Tu som si spomenul, teraz vyšiel taký rozhovor s Karpatým o tom, že či tá AI, lebo stále máš to, že sa niekde zasekne, niečo robí zle, potom nevie a potom sa snaží z toho nejako dostať a dostane sa zlým spôsobom, že či sa toto nejako posunie, ale tie štatistické modely sa ako keby, tá chybovosť tam bude vždycky, hej? Že bude tam nejaký brute force, čo akože na niektoré kroky sa nedá urobiť, hej, že skús objednať 50 rôznymi spôsobmi chleba a že ten prvý, ktorý vyjde a neskončí to tým, že máš 50 chlebov alebo 30 chlebov v košíku, lebo v 20 mu to nevyšlo a 30 mu to vyšlo. Takže tam to asi brute force moc to nepôjde, že taká tá inteligencia, že tá ešte možno desiatky rokov
ďaleko a že možno, že teraz budeme mať akože niečo, čo ti pomôže, ale vždycky tam musí byť ten ľudský faktor, že to príde a ešte to skontroluje, že musíš tam ešte sa na to pozrieť a skontrolovať. A toto sa asi najbližších pár rokov ešte nepohne. Toto sa nepohne, ale zároveň je to ako keď ti do potravín nainštalujú pokladne, tak tie automatické, tak neznamená to, že oni odinštalujú tie, ktoré sú tam, akože možno jednu odinštalujú, ale čo sa stane je, že zrazu tam nebude sedávať, že dve predávačky, ale už len jedna. A jedna bude obsluhovať tých ľudí, ktorí si sami blokujú. A potom máš extrémne prípady, ktoré som videl nedávno napríklad v jedných potravinách, ktoré otvorili pri nás, je, že jedna predávačka je tam a obsluhuje ľudí a zároveň ale skáče aj k tým akože samoautomatom. A čo ako keby, že vyšťavíš toho človeka ako keby na 200%, ale vybaví ten človek oveľa viac ľudí. Tu by som ešte podotkol, že stále to testujú ľudia, čo sa technológie rozumejú, tak ako tí novinári, ako treba my technologickí nadšenci. A keď to príde k tým naozajstným ľuďom, tým bežným, čo tým technológiám až tak nerozumejú a oni dostanú takéto niečo a potom vysvetľuj mame na telefóne, že tu som niečo povedala, aby urobil a urobil niečo úplne iné a čo mám teraz robiť. Že možno vzniká taká nové odvetvie, kde sa môže zamestnať, že budeš robiť remote call pre AI agentov. Že pre tých bežných ľudí, vieš, oni nevedia, čo majú spraviť ďalšie. Takže ty budeš na telefóne a teraz povieš, že a teraz musíš robiť toto. Nové odvetvie vznikne. No. Ako bude AI prompter, ešte neviem, tak bude takýto radič bežným ľuďom. Ja som len chcel na tú tvoju poznámku, že akože skutoční ľudia, tak mi napadlo takéto, že I'm a real boy. Čiže ja som tiež akože skutočný, keby si chcel vedieť. Dobre, a máš niečo ešte k Atlasu, čo by si chcel akože dodať? Podľa mňa je to dobre vyskúšať si to. Ja by som to neodporúčal dať si to ako hlavný prehliadač a zároveň nedať tomu veľa vecí prístupov. Mám ešte jedno. Mám pocit, že čo si zabudol zmieniť je, že je to len pre tých, čo platia Pro a Max, nie? Pre tých bežných to nie je dostupné v nejakej plnej funkcionalite. To si ma teraz nachytal na hruškách, lebo to neviem. Sa vidí, že tam to bolo zmenené, že aj tie pozvánky boli len pre tých, čo si platia ten drahší paušal. Rýchlo pozrieme. A keď mohol by som sa spýtať priamo ChatGPT, čo? Máš ten nový prehľadač, že? Mám, ale ten zatiaľ akože využívam veľmi, by som povedal, že obmedzenie. Dobre, ja to zistím a potom poviem. Poďme na ďalšiu tému a ja to doplním. Som tu opäť s analytikom XTB, Matejom Bajsikom a naposledy sme sa rozprávali spolu o akciách striebra a zlata a prečo je to aj dnes, keď vidíme pohyby a rast technologických firiem, respektíve akcií technologických firiem, tiež zaujímavá komodita, ale teda dostávame sa späť k technológiám a moja otázka je, že aký je vývoj vo svete výrobcov polovodičov a súvisiacich technológií, teda pozrieme sa na akcie firiem ako TSMC alebo ASML. Áno, je úplne super, že ste spomenuli práve tie najväčšie TSMC a ASML, že to sú naozaj, ja ich volám takí, že strelci tohto odvetvia, kde teda ide o napríklad dve úplne odlišné akcie, ale asi opäť najdôležitejšie práve v tomto segmente. A začal by som asi tým ASML, lebo to je taká tá pýcha Európy, by som povedal, pretože to je veľmi paradoxne európska akcia. Vieme, že my tu na tom európskom akciovom trhu častokrát nemáme až toľko čo ponúknuť, ale to neplatí v prípade ASML, ktoré má teda naozaj jedinečnú technológiu. Táto technológia sa volá, že EUV, Extreme Ultraviolet, čím oni dokážu vyrezávať veľmi, veľmi maličké čipy práve do tých silikónových plátkov. A tá ASML, ona je taká zvláštna v tom, že ten polovodičový sektor, treba povedať, že je naozaj cyklický a ASML je práve firma, ktorá nám, dá sa povedať, že naznačuje, že aký ten najbližší cyklus nejaký môže byť a že kedy prichádza. A podľa nejakých posledných výsledkov, ktoré sme počuli, tak naznačili také veľmi jemné potenciálne spomalenie práve v tomto sektore, že hoci tie objednávky na tie ich stroje sú stále vysoké, stále signifikantné,
tak naznačujú, že predsa len o niečo to spomaluje a opäť môže pomaličky prichádzať nejaký aj ten polovodičový cyklus. A čo sa týka výrobcov polovodičov, povedzme TSMC, ktoré už hlásilo výsledky, Samsung tuším ešte nehlásil výsledky. A pokiaľ by sme sa pozerali na TSMC, tak reportovali naozaj veľmi silné výsledky, že ten trend tam teda je naozaj silný, najmä vďaka, musíme to aj my tu spomenúť, AI, že teda táto bublina, nazvime to, alebo teda trend, to všetko ženie a aj tieto polovodiče. A tam sme sa dozvedeli napríklad to, že spoločnosť TSMC ešte stále očakáva výhľad na ďalší rok rast až o nejakých 30%, a že 3 nanomilimetrové a 5 nanomilimetrové čipy, tie 3 nanomilimetre je taká predposledná najväčšia technológia, že ženú práve tie tržby najviac, ale teraz už sa teda aktuálne pracuje, alebo teda už aj režu 2 nanomilimetrové čipy. A to je niečo, čo keď si predstavíme, že 2 nanomilimetre, tak je to v hlave až nepredstaviteľné, že aké maličké to je a aký obrovský technologický progres tejto firmy robia. Veľa sa v posledných týždňoch hovorí o tej obchodnej vojne medzi Spojenými štátmi a Čínou. To znamená, že podľa toho, čo počúvam, to zatiaľ nezamávalo nejak významnejšie týmito výsledkami tých firiem a ich akciami? Zatiaľ to nezamávalo. Tam v podstate je to čo deň, tak to nová správa, že raz je to teda tvrdá obchodná vojna, potom na ďalší deň zase tá obchodná vojna není možno až tak tvrdá, že tí lídrovia poľavujú vo svojich vyjadreniach. Od Donalda Trumpa klasické veľmi horúce vyjadrenia s horúcou hlavou, ktoré tým trhom mávajú, ale ono ako všeobecne na to, aby sa niečo také preukázalo dlhodobo v tej ekonomike, tak by muselo niečo teda prísť v platnosť, že muselo by sa to nejako ukotviť a byť k tomu nejaký záver. Či teda napríklad budú ďalšie dodatočné clá na Čínu, alebo nebudú dodatočné clá na Čínu. Ďakujem. To bol analytik XTB Matej Bajcík. Ja len pripomeniem prebiehajúcu akciu XTB. Každý, kto si vytvorí nový účet na XTB a vloží peniaze na svoj investičný, dostane vybranú akciu firmy od XTB zadarmo a link na registráciu nájdete v popise tohto podcastu. Matej, ďakujem. Ďakujem. Ďalšia téma je moja zase? Žľavo, že áno. Tak ďalšia téma je vlastne tá avizovaná z úvodu o tom, ako Amazon plánuje nahradiť 600 000 pracovných miest robotmi. Je to reportáž od denníka New York Times, ktorý sa dostal k nejakým interným dokumentom z Amazonu, ktoré hovoria o tom, že vlastne tím, ktorý zodpovedá za automatizáciu a robotizáciu, pripravil stratégiu, ktorá hovorí o tom, že ak zainvestujú do tvorby robotov a vlastne tým spôsobom, akým oni teraz akože robotizujú, čo poviem napríklad, že Amazon má teraz jeden modelový sklad v meste Shreveport v Louisiane na hraniciach s Texasom, tak tam zamestnáva už teraz o polovicu menej ľudí ako vo svojich normálnych skladoch a v podstate od momentu, keď sa nejaká nákupná položka dostane do balíka, tak už sa jej prakticky nedotkne žiaden človek a v tomto modelovom sklade oni plánujú už tento rok zamestnať na prázdninové alebo vianočné obdobie o polovicu menej ľudí, ako by museli zamestnať, ak by nemali tú robotizáciu, čiže to je všetky tie ako keby amazoniacké sklady. Toto je zaujímavé, že neviem, či ľudia tak vedia, ako tie sklady fungujú. Väčšina tých skladov, hlavne Amazonu, už sú akože v určitom leveli robotizované. Sú tie poličky, tam poličky sú nejaký tovar a tam väčšinou jazdia vozítka, ktoré to zbierajú a na konci je ten človek, ktorý to zobere, oskenuje nejako, každý ten má čiarkový kód a zabalí to do toho finálneho balíčka. Aby to tam nejako uskladal, mu to tam automaticky vyráta, že ktorý kartón. A toto vlastne robia väčšina tých ľudí, čo robí v tom Amazone. A možno sú nejaké menšie sklady, kde je to menej automatizované, ale toto je taký ten súčasný stav. A tie roboty majú nahradiť toho koncového človeka, toho
toho, čo to dáva dokopy, dáva tie krabičky vedľa seba, čo je tak akože prestroj zložitejšie ako pre toho človeka, aby tie krabičky pekne ku sebe poukladal. Takže toto by majú robiť tie roboty, ktoré prídu. A prečo to robí Amazon? Tam sú hlavne tie ľudské, v Amerike sú silné odbory. Teda neviem ako Amazon, ale tam sa snažia tomu vyhýbať, aby tie odbory boli založené, ale väčšinou sú tie odbory také, majú celkom dobrú pozíciu a toto sú nízkoplatené pozície, ktoré majú veľkú fluktuáciu zamestnancov. A väčšinou to je takí tí zamestnanci, ktorí sú prisťahovalci, alebo teraz získali víza, to bude teraz asi komplikované, ale získali tam to zamestnanie a snažia sa nájsť, tak toto nájdeš ako prvé, taký ten vstupný bod na to zamestnanie, balíš tam tie balíčky, dlho nevydržíš, lebo 8 hodín skladať balíčky vedľa seba je také dosť frustrujúce zamestnanie, takže oni potom odchádzajú a oni zaňajú ďalších ľudí a na tie sezónne si väčšinou najímajú tiež takých ľudí, ktorí to robia len tie sezónne ako pri vyrobení si k práci. Takže povedzme si, že na jednej strane, že to sú tie presne nudné, nezáživné práce, ktoré od začiatku v podstate automatizácia, robotizácia mala nahrádzať a bolo to v podstate, že vítané. Ale sme si hovorili, že je to ešte ako keby ďaleko, aby to v podstate prišlo, ale s príchodom AI to podľa mňa, že začalo akcelerovať, lebo začali pridávať AI do tých robotov a videli, že keď pridáš nejaký jazykový model do trénovania toho robota, tak sa to vlastne významne akceleruje, že čo dokáže robiť a ako dokáže robiť. Opäť v minulosti som o tom diskutoval veľakrát a ten moment, ktorý je ale ako keby iný, že za ten čas, čo mala prísť tá transformácia, prísť od tieto miesta, tak bola tá vízia, že tí ľudia dostanú nejakú transformáciu svojich zručností a budú môcť robiť niečo iné. Ale tuto sa o tom moc nehovorí. Ani vlastne tie dokumenty, ktoré získal New York Times, tak tam sa nehovorí o tom, pritom akože Amazon bol jeden z tých prvých, ktorí keď začali sa schylovať k automatizácii, tak oni naozaj že postavili edukačné produkty, teda nie produkty, ale akože edukačné centra a hovorili, že tuto sme preškolili zamestnancov, aby mohli z tejto automatizácii ísť robiť niečo iné. Hej, a to je ten prirovnanie, čo sa používa, že Tesla to už raz skúsila. Skúsila všetky tie ľudské kroky nahradiť robotmi a nevyšlo im to. Nakoniec som to nepovedal. Otázka je, či technológia odtedy tak postupila, aby sme to dokázali. Podľa mňa je to iné. Podľa mňa je iné vyrábať auta len robotmi a iné zobrať zabalený, lebo ty máš väčšinu tých vecí máš zabalených v tých skladoch. To nie je ako keby si tam akože ležali na poličke rozvalené, ale jednoducho akože, že kúpiš si topánky, tak sú v krabici. Čiže ty v podstate len bereš krabicu a dávaš do inej krabice. To si aj Musk povedal, že sú to len auta a väčšina tých aut sa skladá robotmi, ale príde takéto finalizovanie, to je akože aj tento krok, že potrebuješ tam také malé, že akože túto malú kľúčku, túto a ten plazm mi založ takto a skontrolujú to hlavne, že či to náhodou ten robot troška neodskočil a toto je drahé a toto je to komplikované. Nie ten akože to auto poskladať, nastriekať, to dokážu, väčšina automobilík už teraz je to automatizované, ale takéto konečné, to dosadzanie tých detailov, to je to komplikované. Aj to balenie tých balíčkov je taký ten detail, hej. Máš ich dať akože na seba, vedľa seba. A tieto dva vedľa seba. Ten človek to zvládne za chvíľku, ten, čo sa naučí, ale ten robot to môže byť pre neho komplikované. Vieš čo, videl som videá, ktoré boli, že proste ako Amazon učí svojich robotov, že ako baliť veci do balíčka, respektíve ako je to computer vision, že to akože, videnie v podstate pre počítače, ako ho trénujú a ako postupuje. A presne tam bolo, že on to akože pekne vie, keď to pochopí a je natrénovaný správne, tak to vie relatívne dobre a rýchlo dokonca ešte spraviť a presne, že ešte nabaliť, že nielen, že vec do balíčka, aby bola dobre, ale že tie balíčky do toho auta, aby sa ich tam vošlo čo najviac. Proste akože vieš, poznáš ten akože model, že ako sú poskladané nábytky v IKEA krabiciach, že tam skoro nie je žiadny vzduch, lebo to proste akože tak spravili, aby neprenášali veľa vzduchu. No ale akurát to bolo, akože ten robot bol drahý, hej? Teraz asi, prečo to skúšajú, je, že tie technológie išli cenu dole,
To jajko pomohlo natrénovať efektívnejšie tie modely tých pohybov a toho rozoznávania v priestore. A hlavne robot má jednu výhodu, robí 24 hodín v kuse, dokiaľ má prívod energie a ten človek je predsa len, má dohnuté tie 8-hodinové pracovné šichty, ktorý potrebuje striedať, on ešte aj naprieč tej svojej šichty musí odbehnúť, niekde najesť sa, nemôže tam sedieť non-stop 8 hodín. Takže toto majú do roboty výhodu. Akurát stále tam asi bude treba nejaký ten platený človek, čo keď sa mu náhodou niekde niečo zasekne tomu robotovi, lebo je to predsa len stroj, nevieme ešte vyrábať tie stroje také, aby fungovali nepretržite x rokov a nepotreboval to nikto do toho niečo akože opraviť. Takže tam je to. Ten človek sa, ako keď je pokazený, tak dvihne ruku a povie, že no a teraz nevládzem a dajte tu niekoho iného, ale ten stroj proste prestane fungovať a už máš ten monitoring a iné komplikované veci. Pozor, ten Amazon nechce 100% automatizovať, respektíve takto, že určite chce, ale ten report, ktorý unikol, ktorý vypracovali interne, ten tím automatizačno-robotizačný, tak ten hovoril o len v odzovkách 75%, že automatizovať 75% ušetrilo, nie že prepustia 500 000 ľudí, respektíve 600 000 ľudí, čo to odhadovalo, a to je, že do roku 2027 ušetria 12,6 miliardy, teda by ušetrili, lebo podľa odpovede Amazonu, že ešte to nebolo schválené a na stole je viac riešení, ale teda ako keby, keď iné riešenia sľubujú menšie šetrenia, tak asi viem, ktoré riešenie vyhrá, respektíve vieme. A to nie je o tom, že prepustia tých ľudí, ale to je o tom, že od roku 2012 Amazon každé Vianoce zamestná, asi už aj skôr, ale vlastne od 2012 tu mám taký akože graf, ktorý to ukazuje, že oni v sezóne, keď príde tá akože holiday season, teda predvianočná, tak zamestnávali 2012 na pár mesiacov alebo týždňov 50 000 ľudí. 2023 už to bolo 250 000 ľudí. Čiže keď si to rozložíš, tých 250 000 ľudí na 3 roky a 75%, tak sa dostaneš k číslu podobnému 600 000. Čiže toto je vlastne ten odhad, nie že akože prepustíme našich ľudí, skôr, že nebudeme najímať tých ľudí. Tam bude to ušetrenie. Ešte by som ale povedal, čo je na tom celom, úplne ma ešte najviac asi zarazilo, tak v tom článku od New York Times mal vyjadrenie Nobelový ekonóm Daron Acemoglu, ktorý vlastne z MIT získal Nobelovú cenu za ekonómiu minulý rok a on sa vyjadril, že nikto nemá taký silný motív ako Amazon, aby našiel spôsob, ako automatizovať. Že v podstate on hovorí, že tí ostatní konkurenti Amazonu, že oni to že ani neriešia, lebo si myslia, že to je buď neriešiteľné, alebo jednoducho akože bude trvať dlho, kým to bude. A on vravel, že no to by som ti dokázal oponovať, pretože máš predsa len Amazon, aj keď je veľký, stále na ten retail nemá na Walmart, ktorý je proste násobne väčší. Walmart zamestnáva dvakrát toľko ľudí ako Amazon v Amerike, áno. A vlastne v tom obrate je oveľa väčší, lebo ľudia chodia priamo do tých obchodov, sú zvyknutí. A tamto pochybujem, že v tom Walmarte sú ľudia, ktorí by toto neriešili. Takže oni už teraz majú nejaké ten online shopping, a oni majú peniaze samozrejme. Ak dobre zainvestujú, tak toto je možno, že aj spôsob, ako mu konkurovať. Tiež to nie je len taký ten spôsob, že urobme to, lebo to nikto iný nerobí. Ja si myslím si, že to robia asi celá konkurencia to robí, nie len oni. Každý chce proste skresať tie náklady a urobiť tie sklady hospodárnejšie a rýchlejšie. Nechcem ti kaziť akože radosť zo skákania do reči, ale teda nesúhlasíš nie so mnou, ale s Nobelovým ekonómom. Tak to nehovorím, že ja... Tvárme sa, že sedíš, že počul. To nie je, že môj názor, ale takže hovorím, že čo on sa vyjadril pre ten New York Times. Že ja súhlasím s tebou, že myslím si tiež, že ostatní majú alebo chcú automatizovať, ale z toho, ako som to ja pochopil, tie jeho slova boli, že nechcú automatizovať až do takej drastickej miery ako ten Amazon. Lebo si myslia, že to asi sa nestane. Ale keď im ten Amazon ukáže, že sa to dá, tak to v podstate spustí lavínu. Že to proste budú chcieť aj tí ďalší. Čiže on to v podstate ako keby tak upozorňoval, že je to taký ako keby precedens, keď sa teda Amazonu podarí lacno nahradiť ľudí robotmi, ostatní veľkí zamestnávateľia to budú nasledovať. A to nie je len Walmart, ale to je napríklad aj UPS a ďalší. Čiže nebavíme sa o 600 000, ale v podstate akože potenciálne, ak by to bolo úspešné, tak
oni to len akože skopírujú a copy-pastenú a idú. Tu by som ešte nakoniec chcel dodať, že Česko a Slovensko je v tej automatizácii veľmi ďaleko. Keď si zoberieme, nájdete si na YouTube videa o tom, ako automatizuje Rohlík dodávku služieb, alebo Alza. Alza ešte nie všetky sklady, ale asi väčšinu. A napríklad tá automatizácia v Alze nám zabezpečuje to, že máme next business day delivery do toho Alza boxu, čo je proste akože vec, na ktorú si človek ľahko a rýchlo zvykne, a to isté je Rohlík, ktorý vybudoval veľa tých svojich automatizovaných skladov a teraz vlastne idú s tým konceptom aj do zahraničia. Väčšina toho európskeho trhu nie je takto automatizovaná ako u nás. Je to veľká investícia a asi je pre nich vlastnejšie zaplatiť si tých ľudí ako tie stroje. Poďme na Windows 11 a AI. To je moja téma. A Microsoft sa rozlúčil z Windows 10 a aby sme dlho nesmutili, tak predstavil novinku Hey Copilot. Čarovné prebudzacie slovíčko, ktoré prepne váš počítač do chat režimu, s ktorým sa môžete rozprávať. Na počítač, ktorý to bude podporovať, predpokladám, že to budú tie Copilot plus PC. A oni volajú AI PC, takže možno, že tam bude ešte, toto bude troška predmetom otázky, ktoré počítače to budú splňovať. Takže s tým počítačom sa viete mu povedať a on sa prepne do toho chatovacieho režimu a budete sa s ním môcť rozprávať. A k tomu, aby ste sa mohli rozprávať, to je samozrejme aj agentský prístup, bude používať Copilot Vision, čo je akože niečo, čo rozumie tomu, čo vidíte na obrazovke. A ono sa to už teraz troška využíva pri tom Recalli, že vie zistiť, čo je na obrazovke. A potom Copilot Actions, čo je akože to, čo zabezpečí, že tak ako teraz tomu OpenAI prehľadaču hovorí, že toto urob, tak to povieš svojmu Windowsu, že urob toto. A on s tým, že ten model je naučený na tie presne tie úlohy, čo robí ten Windows, tak to za teba vyklika. Čiže dokonca by vedel možno, že aj ten prehliadač používa tak ako ten OpenAI prehliadač Atlas. Otázka je, že či sa tí ľudia dokážu akože prepnúť do toho modu, že sa rozprávať s počítačom. Si predstav, že si v Open Office, kde sú nejakých 10 ľudí a teraz každý bude sa rozprávať so svojím počítačom. Ako sa bude na teba manželka pozerať, keď sa doma začneš rozprávať so svojím počítačom? Ako možno, že to príde aj na mobily, ako predpokladám, že ale ten textový interfejs je taký súkromnejší, privátnejší. A možno, že budúcnosť je tá, že dostaneme tuto niekde ten Neuralink a nebudeme musieť vyzerať tak blbo, že sa rozprávame s počítačom, ale budeme si len myslieť niečo a ten počítač to spraví. Hej, a budeš ležať v posteli. Budeš ležať v posteli a budeš napojený na umelú výživu a budeš si len myslieť a do očí ti budú cez Vision Pro premietať krásny svet okolo, ako sedíš niekde. Všetko okolo sa bude rozpadať a bude čierne a nikto sa o to nebude starať. Nemešká Microsoft s týmito Copilot PC a AI PC transformáciou nejaký rok? Veď oni to predstavili pred vyše rokom. A pamätám, vlastne možno aj viac, tie Copilot plus PC a predstavili tam všetky tieto funkcie a samozrejme nepovedali vtedy, že kedy to príde, ale stavil by som sa, že chceli to akože priniesť skôr, ale nepodarilo sa im to. Že vlastne všetky tieto veci, ktoré sú spojené, že AI s hardvérom sú v hroznom omeškaní. Či už si to zoberieš, že smart home, alebo aj toto, tak všetko je také, že no, na papieri nám to fungovalo, ale kde to je? Kde je? V prvom rade potrebuješ ten Copilot PC, čo nemá každý, hej. To sú tie počítače najnovšej generácii, ale ono to vlastne vzniklo celé, ako prvý mal ARM, tým, že Qualcomm predstavil tie svoje Elite X procesory, ktoré už mali v sebe zakomponovaný ten neurálny koprocesor, ktorý to vedel rátať určitou rýchlosťou, aby to bolo akože také, že pri nule. A tých počítačov je málo, hej. Aj tie armovské počítače, oni začínali niekde okolo cenovky od 1200 eur. Teraz už možno, že sa dajú za 800, ale stále akože 800 eur na to, aby si akože ten dôvod, aby si prešiel a mal takéto niečo, tam nebol. A otázka je, či toto, že budeš sa môcť s tým počítačom rozprávať a dávať mu tie inštrukcie bez toho, aby si používal myš, či bude ten dôvod, aby tie Copilot plus počítače prerazili. Neviem, tak povedz, ty si v Windowsách, že je to pre teba niečo, čo ťa láka? Ja stále som zvyknutý používať myšku. Akože hovorím o AI a pritom používam také tie základné, akože summarize a napíšeš rýchlo mail a dáš, že sprav ho formal.
to teraz používam často, že napíšeš také, čo ťa napadne z prvej na 2 riadky a že sprav formál a on to tak, že rozbije na 5 riadkov, aby to vyzeralo slušne. Že... A tam niekde to používanie moje, samozrejme, z toho bežného, nie z toho vývojárskeho pohľadu, tam to končí. Neviem, či sa to tak akože zmení, že na nás príde to mávnutie toho prútika, že už len budem sedieť, popíjať kávu alebo čaj a nainštruujem svoj počítač, čo má robiť na bližšiu hodinu. Odbehnem si, zacvičím, zabehám, prejdem sa vonku v prírode, vrátim sa, skontrolujem, čo popadalo. Znova, ale akože možno, že to je budúcnosť. A budem pozerať filmy, no. Dobre, tak uvidíme. Čiže ty z tejto správy nie si až taký ako keby odpálený. Zmeniť to ich správanie, ktoré sa už vlastne sa učí, OpenAI vlastne učí tých ľudí meniť to svoje správanie. To už len človek vidí, ako sa používa kedysi search, že keď si išiel vyhľadávať niečo na internete, tak si dal 2 kľúčové slova a to bolo všetko. A teraz vlastne prídeš a sa nepýtaš, nedáš mu 2 kľúčové slova, ale povieš, chcem urobiť toto a chcem to robiť takto. A to sa akože zmenilo a to je to, že dostaneš tú informáciu o tom, čo máš robiť, ako máš robiť, tak to je vec, ktorá v tých ľuďoch sa musí zmeniť a potom sa asi aj zmení aj ten prístup, ako pracuješ s počítačom, ako pracuješ s telefónom. Ale keď neviem, ľudia majú veľkú zotrvačnosť. Dobre, poďme na ďalšiu tému. A teda máme posledné 2 témy a musíme to urýchliť, lebo sme sa trošku pretiahli pri tom Amazon výpadku. Posledné 2 témy veľmi z rýchlika. Jedna je v podstate profil Xiaomi, taký rýchly, ktorý priniesol Bloomberg, kde v podstate hovorí, ako je v Číne, že čo sa stalo najskôr, poviem, dobre? Čo sa stalo je, že Apple predstavil nové iPhony a potom o, 2 týždne alebo tak, predstavilo Xiaomi nové svoje zariadenia. A čo Xiaomi spravilo je, tak Xiaomi malo tento rok predstaviť svoje zariadenia, ktoré budú akože verzia 16. A mali to predstaviť na jeseň. Ale namiesto toho predstavili verziu 17 a uviedli zariadenia, ktoré sú že základné, Pro a Pro Max. Že úplne skopírovali tú nomenklatúru, akú nastavil Apple. Už je úplne bez hanby. V podstate to, čo... Mali R? Nie, R nemali, lebo si povedali, že prečo. Dokonca som teraz čítal titulok, že R bol konečne tento týždeň uvedený aj v Číne. Ten záujem bol o to, že veľmi vlažný. Lebo... Mám pocit, že Apple oznámil, že znížil ten objednávku produkcie, že čakali, že sa to bude lepšie predávať, ale tak či si máš kúpiť tenký telefón a kúpiť si na to obal, aby vyzeral ako normálny telefón, alebo si kúpiš hrubší telefón a dáš na to obal, aby vyzeral tak, ako všetci ostatní nosia. Takto, že pred pár rokmi kolovalo takéto, že keď si videl turistov z Ázie v Európe, tak všetci mali že obrovské mobily. Že oni vlastne, tie Androidy čínske, prišli s tým akože trendom mať veľké mobily. Fablety sa to volalo. Áno, fablety. A potom to už prevzala Apple a vlastne všetci. Takže teraz akože je bežné mať akože veľký mobil. S tým vlastne súvisí, že ten veľký mobil je ťažký mobil, lebo má veľký displej, musí mať veľkú baterku a tak ďalej. A tam ten trend, ja som bol teraz posledné roky akože viackrát v tej Ázii, tam ľudia nemajú malé mobily, tam akože ani ich nepotrebujú, tam nikto nesníva o tenkom mobile alebo mini verzii mobilu. To sú len vlastne také tie, že veľmi hlasná menšina ľudí, ktorá to chce, aj u nás, len je hlučná na západe a tam nie je. Tam proste len nie je. Čiže tam všetci sú s tým OK, že mať čo najväčšie mobily a najväčší displej, lebo vlastne ten mobil používaš väčšinu času a všetko chceš na ňom robiť. Prispôsobené vrecka, hej? A z Ázie je ten trend, ktorý teraz vlastne priniesol Apple, že má si tú šnúrku a má to okolo. To tam začalo. Vlastne to Xiaomi teda úplne skopírovalo ten Apple a zdá sa, že špeciálne v tej Číne si to ľudia volia akože oveľa viac ako ten Apple, lebo vlastne ani Air ich nezaujal a tak ďalej. A plus ešte, čo spravilo to Xiaomi, tak z pohľadu inovácie, ja som videl aj video, kde to porovnával najväčší technologický youtuber Marques Brownlee na kanáli MKBHD, kde bol akože tiež dosť fascinovaný, že pozrite, že ten ich akože Xiaomi 17 Pro je taký istý veľký ako iPhone 17 Pro, ale má väčšiu baterku a pozrite, na zadnej strane má ešte
má ešte displej. Čiže na tom ostrovčeku, že ten celý ostrovček je vlastne že displej a ešte k tomu Xiaomi blázni spravili, akože je to zbytočné, ale fascinuje ma to, spravili taký obal, ktorý vlastne ti premení tú zadnú stranu v podstate na Game Boy. Že asi si videl to video. To ma zaujíma, pretože ja mám skladací telefón, hej, čiže tu máš ako keby ten displej na druhej strane a chceš to kvôli dvom veciam, ktoré sú protikladné. Hej. Prvá je také, aby si nepoužíval ten telefón. Veľa ľudí má taký zvyk, že položí si ten telefón dole obrazovkou a pozerať, že či to tam z boku nebliká. Väčšinou majú nejaké také notifikácie, aby si pozrel, čo nebliká a to vlastne je tá notifikácia, že môžem a odolám, nedvihnem ho a teraz ti to vlastne zobrazí na tom malom displejíku, takže už ho nemusíš dvihnúť vôbec. Alebo môžeš na tom malom displejíku si zahrať jednoduchú hru, kde oni dávajú nejaký set hier, takých tých, že keď máš ten obal. Takže na jednu stranu je to dobré, že nemusíš dvihnúť ten telefón, uvidíš tú notifikáciu a vieš, či máš reagovať alebo nie. Nie každý má hodinky. A na druhú stranu je to také, že ešte aj keď ho máš otočený, tak ešte to na teba blíka a hovorí, že dotkni sa ma, máš tú notifikáciu, máš takú a otoč ho. A my menej odolní ľudia máme potom tú tendenciu, že ho chytíš a otočíš. A už si potom zasa v tom svete o pol hodiny neskôr. Treba ešte povedať, že Bloomberg vlastne zdôrazňuje, že aj keď má Apple 15% podiel vlastne na čínskom trhu, tak napriek tomu sa vlastne tohtoročné iPhony, napriek tomu, čo som všetkému povedal, predávajú v podstate o 14% lepšie ako minuloročné modely. Ja to pripisujem tomu novému form factoru. Že proste akože vyzerá to inak, viac ľudí si to kúpi, ale vlastne v tej Číne ty vieš dostať presne, že za menej peňazí ten Xiaomi s vyššími parametrami, lepšou baterkou. Nie je to Apple. Tam značka predáva vždy, keď Apple aj historicky prišiel, že spoznateľne iným dizajnom telefónov, tak mal jednoducho lepší rok. To je proste akože fakt. A ešte to Xiaomi, pri tom Xiaomi bolo zaujímavé, že ja si pamätám, keď vlastne taký ten, že čínsky technologický drak bol Huawei, ale potom Trump ich zarezal a potom vlastne to Xiaomi to vlastne prebralo tú vlajku a oni už teraz vlastne robia, že majú autá a majú v podstate akože všetko, že všade sa akože rozpínajú a akože celkom idú. Stále je to čínsky mobil, ja mám proste akože nedôveru čínskym mobilom, čiže ja by som si to nekúpil, sa ti rovno priznám. Vyrábajú ten iPhone? Áno. Ale je to zaujímavé, že ten pohľad v podstate je, že v rámci Číny ten líder v podstate, na ktorého sa dáví pozerajú, je Xiaomi, ale pritom to Xiaomi v podstate len na oko v podstate skopírovalo nejakú stratégiu toho Apple. Čiže že v očiach tých konzumentov niektorých to stále bude tak, že že Xiaomi je super a zamenej a tak, ale keď chcem to práve orechové, tak aj tak si kúpim ten iPhone, lebo vlastne oni to všetko vymysleli. Za menej peňazí vedeli zlepšiť, lebo to predajú za menej peňazí. No a posledná téma je, vyšli prvé známe recenzie Xbox Li a Xbox Li X, čo je vlastne taký Xbox do ruky. Vyrába ho Asus v edícii ROG. Recenzenti sa sťažujú na nevyladené Windows UI rozhranie, ale pochvalujú si Li X s tým, že lebo je to kus dobrého hardvéru. Majú tam dobrý čip, postavený na architektúre AMD Ryzen Z2, a čo sú procesory internej procesorovej architektúry Zen 4. A teraz otázka je, že či je to tá budúcnosť hrania, lebo toto je ako keby prvý Xbox, pod značkou Xbox, ktorý nevyrába Microsoft priamo, ale dal si ako keby vyrobiť Asusu. A je okrem toho nie je dotovaný. To znamená, že ten základný stojí 600, ten, čo sa vlastne neoplatí, a ten, čo sa oplatí, stojí 1000. To hovoríš v dolároch. $1000. Je to také akože ten Xbox do ruky je praktické zariadenie. Ukázal to Steam Deck so svojimi predajmi, a aj ďalšie modely hneď nasledovali, lebo mať to v ruke a môcť to akože používať ako nahranie a stále to ešte pripojí na televízor, a keď prídu náhodou deti, že chcú pozerať televízor, tak si to akože vytiahneš a zahráš si to niekde inde, môže pokračovať v ľaku. Pozeral som ho teraz na Alze a stojí 913 €, takže asi to nie je taký rozdiel, ako keď stojí MacBook ten X 990 a potom 1200 u nás. Že by bol lacnejší u nás ako v Amerike?
clá fungujú? Neviem, kde ho vyrábajú, pravdepodobne v Číne. Ale taký napríklad, tí, čo majú Switch, neviem, koľko vydrží tam baterka, ale toto vydrží približne 2 až 4 hodiny. Čo je tam zaujímavé, že prvýkrát Microsoft ako keby na tých Windows zariadeniach, čo má jednomaný Windows, dali nové rozhranie, ktorým sa vieš dostať a to je ako keby zjednodušený ten štartovací, čo mám dole, ale toto je takéto Xboxové a vieš sa stále prepnúť do toho plného Windowsu. Čiže stále to môže byť plnotý počítač, ktorý si môžeš nosiť so sebou a niekde napojiť na monitor, na myš, na klávesnicu, pracovať s tým ako firmným počítačom. Teda nedám rady, aký počítač žiadať od zamestnávateľa na ďalšie priradenie, ale môže to byť plnotný počítač. Dobre, ideš to kúpiť? Alebo je to niečo, po čom túžiš? Pre mňa slabé. Čiže počkáš si... CPUčka, viac pamäte a počkám si na niečo ďalšie. Som zvedavý, na budúci rok majú AMD a Intel, vlastne už tento rok majú prísť s novými procesormi a uvidíme, či tam bude taký ten skok zasa dobrý, aby sa oplatilo upgradovať počítač. Na link Discorde sme mali s ostatnými posluchačmi takú diskusiu a hovorilo sa tam, že málo sa hovorí o Samsungu DeX, že môžeš vlastne si zobrať mobil a do práce na ňom akože všetko fungovať, zapojiť si ho vlastne do nejakého dockera, pripojiť monitor, myšku, všetko a funguješ. Niečo podobné má Android, ale slabšie. Z toho, čo viem, Apple v podstate nič také nemá. Je to, akože mohol by si to v podstate tiež robiť už dnes. Ale potom by ti nepredali ďalší počítač ani tablet. Ale presne je tam veľké hardwareové obmedzenie a ty hovoríš, že vlastne toto herné zariadenie by teoreticky tiež takto ako keby mohlo slúžiť, ale je to akože zatiaľ ešte slabé. S tým tak tuším, že v tých recenziách hovorí, že... Dosť je to veľké, blbo by sa z toho telefonoval, ale principiálne dá sa tam dať aj SIM karta a telefonovať z toho. Dobre, tak myslím, že tuto môžeme ukončiť, to je na tentokrát všetko. Máš tip na záver, rýchly? Zmýšľal som a medzi tým som zabudol, ale ty máš, pozerám. Ja mám dva tipy. Jeden je apka Olama. Ty si to zachytil. Myslím, že si to mal aj v týždenníku svojom, že v podstate keď chceš robiť niečo s lokálnymi modelmi, že stiahnuť si aplikáciu, do ktorej si môžeš ľahko stiahnuť akože lokálne LLM modely a nie si programátor ako ja, tak toto je akože pre teba. Že stiahneš si to, pracuješ tam s nimi, máš to v počítači, nepotrebuješ internet, môžeš mať chatbota aj tých od Google, free, čo sú Gemma modely, alebo od OpenAI a ďalšie, aj od čínske. Myslíte na to, že vám to zabere gigabajty miesta? Áno. Veľké gigabajty. Veľké a ja by som dal tip na aplikáciu Dailyo. To je taká aplikácia, že každý večer o 8 vypipne, že ohodnoť si svoj deň. Aj tak si každý deň akože hodnotíš a potom, keď máš taký ten pocit, že mal som zlý týždeň, tak si otvoríš tú aplikáciu a pozrieš, a nebolo to také zlé. No vidíš, a toto je vstávaná funkcia iPhoneov. Každý deň hodnotíš? Či on ti zhodnotí tvoj deň? Môžeš si nastaviť, ono je to také, že mindfulness, môžeš si nastaviť, že má ti to pipnúť, môžeš si nastaviť každých 12 hodín, raz do dňa a že ako sa cítiš, čo ťa ovplyvňuje a tak ďalej a potom pekne ti urobí graf na konci týždňa. Tak, ale táto aplikácia je aj pre iOS, takže... Alebo si môžeš kúpiť iPhone. Ja mám ešte jeden tip, kto nezachytil, tak Rivian, čo je výrobca elektrovozidiel, tak má taký spin-off, že Alzo a oni predstavili nový e-bike, aj štvorkolku a ďalšie veci, prilbu a vyzerá to neuveriteľne, treba to vidieť. Ja to dám do link newslettera, určite si to pozrite, lebo je to akože že úplne radikálne iný dizajn tých e-bikeov, jak sme videli doteraz. Dobre, a to je na tentokrát naozaj všetko. Viete, kde link nájdete, choďte na podcastlink.sk a prihláste sa na Discord a na newsletter a dajte si predplatné link plus a čo ešte poviem, a keď tak chcete niečo, tak nám napíšte na Discorde alebo mailom. Mám nový mikrofón, takže ma bude hádam lepšie počuť. A podcast link, ktorý vám prináša portál SK Podcasty.sk, nájdete všade tam, kde počúvate podcasty, pridajte odber alebo follow, aby vám neušli najnovšie epizódy. Moje meno je David Tvrdoň. Moje je Vlko. Čaute. Čaute. Táto epizóda podcastu Link vznikla vďaka podpore XTB, investičnej platformy na nákup akcií, ETF fondov a kryptomien. Viac info nájdete na XTB odkaze v popise tohto podcastu.